Tento program využíva príkaz switch. Požiada používateľa o zadanie dvoch čísel a požadovanú aritmetickú operáciu. Program tiež kontroluje platnosť operátora a neumožní používateľovi deliť nulou. Začína sa definícia hlavnej funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Vráti celočíselnú hodnotu na záver programu. Takto definujeme premenné číslo 1, číslo 2 a výsledok datového typu float, do ktorých budú uložené čísla a výsledok zadanej operácie. Taktiež je deklarovaná premenná operátor typu char, ktorá bude obsahovať zadaný operátor. Program vypíše na obrazovku správu, ktorá od používateľa vyžiada prvé číslo a to sa uloží do premennej číslo 1 s pohyblivou desatinou čiarkou, pretože sme použili %f, teda dátový typ float. Program vypíše na obrazovku správu, ktorá si od používateľa vyžiada matematickú operáciu a tá sa uloží do premennej operátor vo forme znaku. A preto sme použili %c. Program kontroluje, či zadaný znak patrí medzi platné operácie a to súčet, rozdiel, súčin alebo podiel. Ak nie, vypíše sa chybové hlásenie a program skončí s návratovou hodnotou 1, čiže chybou. Program vypíše na obrazovku správu, ktorá si od používateľa vyžiada druhé číslo, ktoré sa uloží do premennej číslo 2 ako číslo s pohyblivou desatinou čiarkou. Program porovná hodnotu premennej operátor s hodnotou case. Ak sa tieto hodnoty zhodujú, vykoná sa príslušný blok až po príkaz break. Ak sa hodnoty operátor a case nezhodujú, program porovná ďalší case. Pre každý zadaný operátor sa vykoná príslušná aritmetická operácia, čiže sčítanie, odčítanie, násobenie alebo delenie. Pri delení sa tiež kontroluje, či druhé číslo nie je nula, pretože nulou sa nedá deliť. Program vypíše na obrazovku výsledok matematickej operácie s presnosťou 2 desatinných miest. Program úspešne končí s návratovou hodnotou 0, čo indikuje úspešné vykonanie programu.